Hitlera si dajte vy dvaja a vy čo necháte, dajte mne. Nie, no daj si prvý. Nie, daj na nás si dávaj. Dáme na nás, nebudeš počúvať proste. Nech si dá prvý on, to si dám ja, to ti dám. To si ja nechcel. Také musím neviem. Už dávajte, nie? Da piči, toto ani za kokode nastalo, aby to tak pojedeš, hoďte mi tak do kudy, aby som si zapálil trošku. Prosím ťa, nás vymarkuje tu, tak pekne, prosím. Však toto je po piči. Dneska nemocujem ani piču, daj si. Jevane, veď sa z toho nezbázi, Peruha. Aj tebe. Batéria takmer vybitá. Však mi niečo povedne. Ešte Časíko, toto první v hlave. Oj. Kde sa to ešte? Tataratata. Oj, láska dňa. A ja to nezabudním. Víhá! No, ale tu je to všetko. A kde je ten bielý? Turecký. Ale zdravo na plno. Jebem. Vieš, koho som bez koho stretol? No.